Názov videa je podľa málo známeho, ale pútavého diela baróna Alojza Medňanského. Malebná cesta dolu Váhom, ktoré bolo vydané v roku 1826. Našu trasu tiež inšpirovala vážska magistrála Hlohovec-Strečno. Je to najstaršia cykloturistická trasa na Slovensku. Keďže sme išli dolu Váhom, tak sme to prešli naopak, od Strečna po Hlohovec. Oficiálne má tento úsek viac ako 166 km. Samozrejme, neprešli sme celú vzdialenosť naraz. Takí frajeri už nie sme. Zároveň niektoré úseky boli pre nás neznáme a tiež sme chceli vidieť nejaké zaujímavosti cestou, takže aj kilometrov sme mali viac. Etáp bolo celkovo 5, na jednotlivé úseky sme sa vozili vlakom, takže najazdili sme sa nielen na bicyklo, ale aj na vlakoch. Posledná etapa našej výpravy dolu Váhom v roku 2025, aj keď v podstate mala byť prvá, keďže ideme dolu Váhom, ale v prvej etape cesta zo Žiliny do Povazkej sme spomínali, že ten úsek Strečno Žilina sme mnohokrát prešli, nie je tam nič také extra zaujímavé, tak sme ho vynechali. Nakoniec však pri jednom z posledných sedení v pizzerii sme sa zhodli, že už pre poriadok treba začať v Strečne. Tento výlet by sa dal nazvať aj okolo vodného diela Žilina, lebo prakticky v Žiline zo stanici sme šli po ľavej strane hore Váhom, potom sme sa vrátili po pravej strane. Už hore na Hrádzi dosť fúkalo, niekedy má človek pocit, že ho pomaly sfúkne do priehrady. Pôvodne sme z Varína chceli ešte odskočiť hore do Terchovej, no ale práve odtiaľ najvyššie fúkalo, tak sme to vzdali a išli sme na Nezbudskú lúčku, tam sme sa chceli parádne na kompe preplaviť cez Váh na druhú stranu pod Strečiansky hrad. Ja, a sme došli, stará mala. Kompa nepremáva. Čakaj mi do toho dovidí. Jedna vec je, čo sme chceli, a druhá vec, že kompa nepremávala. Takže nám nezostalo nič, len sa kúšťok vrátiť a po lávke pre peších prebicyklovať na druhú stranu Váhu. Takže Strečne nám už nezostávalo nič iné, len nájsť, kde začína, teda vlastne končí, červená vádzka cyklomagistrála a tu vznikol problém, tento význačný bod nie a nie nájsť. A myslím, že to nebola naša chyba. Poctivo, priam zúfalo sme hľadali, išli sme až pod hrad Strečno, však reku, kde si musí byť ten koniec. No a veru nebol. Potom ešte svetelko nádeje svitlo, keď sme si všimli, že tam je turistická informačná kancelária, čiže TIK. Dobre, popýtame sa, dozvieme sa. Nuž, neboli doma. Ešte, že s nami nebol Rudo, tak nikto nepožadoval pečiatku do turistického záznamníka a v silnom vetre, ale tentokrát už v pohode, to bolo sprava, sme sa vybrali konečne dolu Váhom. Cyklochodník stále ľudoprázdny, vietor nám už ani nevadil, pretože sme mali istotu, že aspoň nás nesfúkne do priehrady, lebo fúkal sprava. Asi v strede cesty je taká známa pizzeria s takým typickým slovenským názvom La Rosse, Zlatý bažant. Tam sme sa chvíľu zastavili, občerstvili, dali si jontový nápoj. Dokonca sme stretli jedného cyklistu, bol to z Povazkej Bystrice chlapík, no ale to bol iná liga. Ten nemalé bajk len na klasike šiel, prišiel, obišiel vodné dielo Žilina, no a rozmýšľal, že ako nás či naspäť cez Bytču, alebo či pôjde na Rajec. Všetká česť. Takže my už len klasicky, popri priehrade, popod elektráreň, dokonca popod, tuším, 3 mosty, 2 železničné, jeden
cestný a dostali sme sa až na miesto, kde sme v prvej etape začínali. Kde teda cyklotrasa hneď skončila, respektíve bola uzavretá a museli sme ťažko hľadať, kadiaľ sa dostať na pokračovanie. Nevadí, všetko sme zvládli, už len cez mesto a šup do podchodu na železničnú stanicu. Úsek cyklomagistrály Žilina-Povazka sme prešli ako prvý. Dôvody už boli vysvetlené v časti o Strečne. Úsek Žilina-Byča bol pre nás nový. Na bicykloch sme ho ešte neprešli a vedeli sme, že zo Žiliny až po Povazský Chlmec je nová cyklotrasa aj s mostom. Na trase sme mali dva problémy. Prvý bola uzávera cyklotrasy v Žiline a druhý, že po parádnom obede na námestí v Byči som zabudol spustiť záznam trasy na GPS a prišiel som na to až na odpočívadle na hranici krajov Žilina-Trenčín. Chodník uzavretý, bác. Tu s nami pekne vydrvali. Zo Žilinskej stanice sme sa preštrikovali cez mesto dolu k Váhom na cyklotrasu a tam bác, uzávera cyklotrasy. A teda neboli sme tam jediní, musím dodať. Cez diaľnicu sa s bicyklami nedalo prejsť, nakoniec boli tam zábradlia. Tak Vilo vymyslel, pôjdeme do Budatína, tam je popod cestu podchod, prejdeme na druhú stranu ako k zámku a vrátime sa naspäť cez Váh a nájdeme nejaký prechod cez železnicu. To sa aj nakoniec podarilo. Parádny cyklomost v Povazskom Chlmci, tam veru nešetrili na konštrukcii ako po Povazskej Bystrici. Tadiaľ aj minimálne osobné auto zrejme prejde. A sme na druhej strane Váhu a okolo Hričovskej priehrady ideme až k vodnej elektrárne. Konečne z rušnej štátnej cesty sme sa dostali po podvodnú elektráreň Hričov a krásnou, málo frekventovanou cyklotrasou v pohode až do Kotešovej. A sme v Kotešovej. Je to obec veľká, rozložená na obidvoch stranách Váhu a aj stará, lebo však prvý písomný záznam vraj pochádza z roku 1234. A samozrejme červená cyklotrasa znovu prechádza cez Váh, cez kanál na druhú stranu. A odtiaľ po štátnej ceste frekventované, podotýkam, až do Byče. Tak sme aj prešli cez most, ale ako na potvoru na tej hlavnej ceste cestári asfaltovali jeden pás cesty, takže prevádzka bola len v jednom páse. No a bolo to také husté, že sme sa radšej otočili, vrátili sa na ľavú stranu a potom po takých prímestských cestách sme sa dostali až do Byče.
Cestou do Bytče sme prechádzali cez obec s takým typickým slovenským názvom Hliník nad Váhom. Bytča. Už na vstupe vidno, že máme s Vilom rozdielnú techniku prekonávania kruhových križovať. On ide po chodníku a prechodom cez chodcov a ja ako motorový účastník idem priamo po kruháči a veru aj kamión musí na mňa počkať. Bytča je prekrásne mestečko, Bytča je prekrásna zem. V Bytči je parádne historické námestie, takže tam na lavičke vedľa takých dôchodkín v tieni stromov sme mali svoj suchý obed a pokračujeme ďalej. Tak veselo valíme ďalej a sme prišli na odpočívadlo, kde vlastne končí Žilinský kraj, začína Trenčiansky. No až tu na tom mieste som zistil, že v Bytči pri tom suchom obede som aj zabudol spustiť GPS, takže kúsok trasy je nezaznačený, nevadí. Časť cyklotrasy pred Bystricou vedie po podestakádu, na ktorej je diaľnica. Pôsobí to tak trochu strašidelne, niektorým sa to nepáči, no ale veď podľa mňa je to svetová rarita. Keď tak nad hlavami hrká diaľničné teleso pod nákladiakmi. Ako obyčajne. Klasický záver túry v pizzerii pri Domanižanke a šup domov na neskorý obed. V tejto, povedal by som, domovskej etape z Povazkej Bystrice do Trenčína sme šli trasu po svojom, moc sme sa nedržali červenej cykloznačky. Ako obyčajne na začiatku dávam trasu z GPS-ka, v tomto prípade prvá polovica až po Iľavu je len simulovaná. GPS-ko nemá kto zapnúť, od Iľavy už je to originál z GPS-ka. Po novej ceste smerom na Miluchov, mimochodom je to vlastne po bývalej železničnej trati, ktorá šla na Púchov, sme sa dostali odbočke na železničný most cez Nosickú priehradu, kde je aj lávka pre cyklistov a peších. Len je strašne úzka, takže je problém sa tam občas obísť. A sme na druhej strane Váhu. Kúsok po štátnej ceste a už sme v kúpeloch. Aj sme tajne dúfali, či by nám neponúkli nejaké raňajky alebo sestričky, nejakú procedúru, ale veru nikto nič. Len ten knajpov kúpel, no ale po ránu tam bola voda studená, tak sme sa nezdržiavali a išli sme ďalej. Cez kúpele sme sa teda len prešli, samozrejme bicykle sme tlačili, veď nie sme hulváti, a potom kúsok po ceste a šup dole pod priehradný múr a tam už začala cyklotrasa červená a dokonca pred Púchovom to má 3 pruhy, takže sú minimalizované nejaké kolízie. Červená cyklotrasa ide popred športovú halu po takej rušnej komunikácii, takže mi radšej šup za športovú halu a tam až pod cestný most a odtiaľ začína parádna nová cyklotrasa. Úsek Púchov-Ilava mám zachytený v mnohých reportážach, tak tu len dávam pohľad na asi najkrajší cyklomost, čo som doteraz videl. Dôležitá križovatka v Ilave, dole pod ilavskou atrakciou, čiže väznicou. Tu sme opustili červenú cyklotrasu a prešli sme na druhú stranu Váhu, kde sme si chceli pozrieť nejaké zaujímavosti. Vilo ešte nebol alebo nevidel kostolík Pominovec a ja som nebol nikdy v Slávnici na letisku. Takže z Ilavy sme sa vydali smerom na Pruské, ale ešte pred Podvažím sme odbočili smerom k čistiarni odpadových vôd a takou zanedbanou polnou cestou. Dokonca v ceste nás čakal aj brod cez Krivokládský potok. Našťastie Vilo kúsok vedľa našiel v húštine takú poloznilú lávku, tak po tej sme prešli a boli sme v Pominovci.
Len stručne, Pominovec je vlastne zaniknutá obec na rovine uprostred polí, ktorá nejakým spôsobom vraj po povodní zmizla a zostal tam len kostolík, ktorý je dnes evidovaný ako národná kultúrna pamiatka. Zo zaujímavostí, kostolík nemá elektrickú prípojku, ale napriek tomu sa využíva občas na liturgické účely. Vraj dokonca tam aj svadby bývajú a citujem, koncom augusta tu býva pravidelné svätá omša okolo spomienky na mučenickú smrť svätého Jána Krstiteľa, teda na výročie patrocínia kostola. Už tradične je spojená s cyklopúťou, ktorej sa vždy zúčastňuje mnoho pútnikov z celého Slovenska. Jej súčasťou je aj požehnanie bicyklov. Ďalší bod našej návštevy bolo v obci Slávnica letisko. Patrí aeroklubu Dubnici a teda hlavne čo ma zaujímalo, bolo letecké múzeum. Na internete majú pekné stránky, spracovanú históriu, zoznam a fotky exponátov, nože ale nedalo mi, zopár svojich návštevníckych som si pridal. Klobúk dolu pred tým, že partia nadšencov dokáže bez nejakých extra dotácií vybudovať takéto zariadenie, starať sa oň. Nakoniec poriadajú tam aj letecké dni, pokiaľ viem. A ešte tam majú aj reštauráciu, kde sme teda jesť nechceli, lebo bolo horúco a sme sa ponáhľali, ale pivečko sme si veru dali. Pod skalkou pri Trenčine, pri cyklotrase je celkom pekný bufet, len neviem prečo má taký rídzoslovenský názov. No, všetci chcú byť zrejme strašne svetoví. Kláštor Veľká Skalka pri Trenčine je to národná kultúrna pamiatka. Vidno, že sa na nej pracuje a dúfam, že to s tou renováciou nepreženú. Cyklotrasa cez bývalý železničný most v Trenčine je zatvorená a preto sme sa odviezli až do Zlatoviec a tam nasadli do osobáčku, ktorý nás doviedol až domov. Trenčina do Piešťan. Čo sa týka kvality povrchu aj značenia, tak to asi bolo to najlepšie. Na celej cyklomagistrále, čo sme prešli, škoda, že na železničnej stanice Zlatovce na rozdiel od Trenčína nie je kde si dať ani to štartovacie pivečko. Nevadí, keď sme sa preštrikovali cez rušnú časť mesta, dostali sme sa k hrádzi a konečne sme mohli po magistrále ťahať na Nové Mesto. Ešte aj krčma, či čo to bolo, bola zatvorená, takže občerstvenie zase nebolo, nevadí, ale zase to nebolo celkom také biedne, lebo sme zažili to, čomu sa hovorí na železnici výluka na trati. Zrazu uzávera na cyklotrase a teraz doprava odbočka smerom hore k ceste, k diaľnici, potom cez nejaký stavebný dvor sme sa prešmykli, nakoniec sa však podarilo znovu dostať na cyklotrasu a išlo sa ďalej. Ináč ešte odbočka k tým dôchodcom, no pozorujem to aj sám na sebe, že človek sa už stáva vekom nejaký menej pozorný. Prvé 2 etapy som mal problém s GPS-kom, teda nie, že by technicky, že by nefungovalo, ale že som ho zabudnul zapnúť. Teraz som si dal pozor na stanici v Zlatovciach, skontroloval, či beží čas, beží v poriadku, ale zas taká maličkosť. Nemal som vo fotoaparáte vloženú SD kartu, takže síce som veselo fotil, no ale záznam nebol žiadny. Čo už. Blížime sa k Novému Mestu, chvíľami na ľavej strane vidno aj hrad Beckov, no ale čo, kamera tá sa díva z riadidiel len dopredu a fotoaparát odfotí, ale neuloží na kartu. Som prešiel Trenčín Beckov, nevidel som takých ceckov. Som prešiel Trenčín Beckov, nevidel som takých ceckov. Aké naša Mara mala, boli s nimi zabíjala. Aké naša Mara mala, boli s nimi zabíjala.
Hneď za mostom bolo odpočívadlo, taký prístrešok pre cyklistov. Tam sme stretli cyklistu, zo Žiliny, bol tak stredného veku, no a jeho bicykel mi pripadal jak stredný tank. Mal tam proste batožinu nad riadidlami vpredu, vzadu poriadny nosič, bočné tačky, horná taška a ešte nám ukazoval, mal nočné svetlá, aj ako obyčajné, aj diaľkové. Lebo on jazdí vodne v noci, je mu to jedno a keď treba, tak niekde zastaví a prespí. Pochodil Rakúsko, Česko, len teraz bol chudák trochu zranený, bolo vidno, že mal nohu skrvavenú, že v noci sa zrazil s diviakom. Tak už išiel domov. Čiže odtiaľ až hore do Žiliny po vlastnej osi. A to teda nemal elektrobicykel. Nuž, bol to frajer. Jeho bicykel som si aj pofotil, no ale bolo mi to zbytočné. Cestou sme sa stretli aj s peletónom. Neboli to žiadni profesionálni cyklisti, ale deti rôznych vekových kategórií, aj rôzne bicykle mali, niektorí len detské, niektorí kvalitné. Najprv išli chlapci, potom pauza, potom dievčatá. No a čo som ocenil, že to nebolo ako keď školský výlet, trieda, kde si ide, že sú dve učiteľky, jedna vpredu a vzadu. Tých dospelých tam bolo, myslím, 5. A najsmiešnejšie mi bolo, že úplne na konci šiel taký mohutný, pevný cyklista. Tak sme sa smiali, že to je asi zberač. Blížili sme sa k hornej strede. Za hornou stredou je hranica krajov Trenčiansky a Trnavský. No a my sme uvažovali ako ďalej. V podstate by sme to zvládli až do Hlohovca. Ale v ten deň boli extrémne horúčavy. U nás vraj bolo 30 stupňov po Vaskej, no a v tých Piešťanoch na Dolniakoch ešte vyššie. Bez vetrie, takže zle sa ťahalo, tak sme sa rozhodli, skončíme v Piešťanoch a ten kúsok Piešťany Hlohovec si necháme na záver, ako čerešničku na dorte. Nakoniec však rýchlík ten šiel len do Púchova, no a z Púchova sme šli po vlastnej osi, takže ešte nejaké kilometre nám pribudli. Keď som išiel cez Piešťany, stretol som tam tri pani. Keď som išiel cez Piešťany, stretol som tam tri pani. Ja som im dal pekné pozdravenie, oni mi ho nedali. Ja som im dal... Táto etapa našej cesty dolu Váhom patrila k tým kratším, pretože poprvé sme nepoznali terén, do ktorého ideme a zároveň čím ideme ďalej od bydliska, tým dlhšie cestujeme, hlavne teda vlakmi, takže tým menej času máme na vlastnú túru a nechceme prísť ani príliš neskoro domov, lebo potom by sme nedostali ten neskorý obed, alebo by sme si ho museli sami prihrievať. Dopravu železnicou sme vyriešili elegantne, do Trenčína osobákom, tam sme mali 20 minút času na prestup, čo sme zmysluplne využili a potom už rýchlikom do Piešťan. Sme v Piešťanoch, povinné fotenie pri Piešťanskom Barlamačovi, ktorý má už viac ako 90 rokov, ako som sa dočítal. Potom hurá, na cyklochodník a vedľa Piešťanského mora, vedľa Slňavy. Bicyklujeme dolu Váhom. Bicyklovanie vedľa Slňavy, no je to paráda. Nielen, že teda je tam kvalitná cyklotrasa, ale prechádza po hrádzi, chvíľu dokonca v takom parku pod hrádzou. Výhľady sa stále menia a na rozdiel od iných častí je tam aj hodne ľudí, teda športovcov, od kolieskové korčule, chodci, bežci, samozrejme cyklisti. Z tohto množstva ľudí samozrejme najviac nás upútali mladé športovkyne. Dievčatá, hlavy sa nám krútia z vás. Dievčatá,
Na konci Slňavy by sa podľa mapy mala nachádzať nejaká siesta pláž, sú tam bufety, občerstvenia. Aj sme sa tešili, že by sme sa osviežili, nuž ale život rozhodol ináč. Bolo to zatvorené, brána, zámok na nej, tak sme sa museli kúsok vrátiť a obísť to. A potom obísť areál Slovenského vodohospodárskeho podniku a dole na pravú stranu Drahovského kanálu. Takže žiaľ, ukončenie Slňavy a rozdelenie jej vodného toku do Drahovského kanálu a do vlastného koryta Váh sme ani nevideli. V Kóte Bakova sme prešli cez ten starý dosť zrzavelý most a išli sme vlastne po ľavej strane Drahovského kanála. Po červenej cyklotrase ešte ďalej naľavo boli štrkoviská, nejaké zamočené lúky a až tam tiekol vlastne Váh v svojom zvlnenom koryte. Takže dostali sme sa až k Madunickej hydroelektrárni. Od elektrárne ešte trošku po ľavej strane kanálu, v Maduniciach zase cez most na pravú stranu a potom už vlastne po tej pravej strane kanálu a neskôr Váhu až na konečnú do Hlohovca. Cesta bola taká všelijaká, no kedysi to bývala zrejme betónka pre družstevníkov, no ale to bolo ešte v času socializmu, odvtedy sa to rozbilo, ale vždy lepšie ako drátom do oka. A nakoniec, až keď sme prišli na kótu Kozí vrch, si uvedomili, že odtiaľ až po železničný most do Hlohovca to bol asi najhorší úsek dnešného výletu. Nuž, z Kozieho vršku miestami to bol len taký zarastený chodník, miestami zablatená lesná cesta. Nejak sme to zvládli, dostali sme sa pod železničný most. Ináč ten most teda pamätal zrejme desiatky rokov, bolo to na ňom vidno. Dokonca sme zažili, šiel tadiaľ vlak, samozrejme musel spomaliť. No a celá konštrukcia mostu stonala, vyhrávala, trepala sa, ale prešiel. Nakoniec od mosta už po Hrádzi, po novej kvalitnej cyklotrase. Videli sme aj Hlohovec, len my sme vlastne ani v meste neboli, pretože to je na druhej strane Váhu, tam treba prejsť cez most, je tak trochu vo svahu zasadené to mesto. A my sme išli rovno do Šulekova, to je prímestská časť Hlohovca. Takže tu na Hrádzi Šulekove oficiálne začína, teda pre nás skončila Váhská cyklomagistrála. Tak, ako bola zaznamenaná a definovaná v mapách. Je možné, že počase oficiálne zmení a pôjde až do Komárna. Takže ešte sa doviezť do Leopoldova na železničnú stanicu a je to. Morho chlapci do pedálov, nech vietor veje do vlasu. Za hory doly, široký kraj, srdce... Na cestách dolu Váhom zažili sme všeličo, boli sme všelikade, napríklad aj v kúpeloch. Tu vidíme ešte raz našu trasu aj s jednotlivými významnými bodmi a uvedomujeme si, že Váh je podstatne dlhší a tak, ak okolnosti a zdravie dovolí, by sme chceli prejsť ešte ďalšie časti dolu Váhom.